Doriči! S těmi tvojimi vychcenými hajzlami! A s tou starou babizňou, Doriči! A s celou touto posratou dírou! Doriči, aj s tebou, ty plešatý kreten! Počúvám. Zásielka je pripravená v opustenom vagóne v čiernej nadtisov. Priprav ľudí, buďte pripravení. Začíname skoro rád. A máme niekoho na druhej strane? Bude tam Oleg. Vieš, ktorý? Zubko? Žiadne prísviška, ty idiot! Povedal som, buďte pripravení. A neposer to, lebo vieš, čo ťa čaká? Viem. Ja som idiot? Ty si idiot! Ty hajzel plešatý! Doriči! Ty podľa mňa nie je vôbec. Reveš? Ja... nie. Jak to, že nie? Aj sopletí češu. Dobre, tak revem. Ale tak... no to tak... no, to je to tak dojímavé, no ma tak rozcíti. Keď vieš, že vždy pri tom reveš, tak prečo si to chcel kúkať? Lebo si rád poblačem. Je to taký očistný rituál, ale ty to nechápeš. Kde je Nikolaj? Je tu. Kde je tu? Ale bol tu, nie? Asi ho odradilo, že si tu Drakula roní slzičky. Kriste, pane! Dohodli sme sa, že z domu nikto neodíde. Prečo ste ho nezastavili? Prečo? Pane Bože. Mama? Aha? Je tam hore niekde Nikolaj? Počkaj. Hlavne, že vám chutí. Áno, výborné to je, ďakujem. A to vám ani nenapadlo, že mohol ísť zvarovať kalicha? No poď. Tu hore nie je. Nevadí, nevadí. Zavolám. On si tu nechal telefon. Fakt? Šimon? Šimon, prosím ťa, poobzeraj sa po Nikolajovi. Zdrhol. Bojíme sa, že porušil dohodu a išiel varovať kalicha. Dobre, Peti, ja sa ti ozvem. Jirinka, no, moja! Počkaj, počkaj. Je, prijavť. No. A nie, má si ho chce vzínať. Ten blbec nič nepohopil. No. Dobre, ja sa ti ozvem. Čau. Hej! Seru, som sa skoro došíkal. To je vaše praktiky v fyzlovke zo zadu sa zakrádať more. Čo chceš robiť s tým autom? To je moje auto, no? Ho berem domov, nie? Teda k Zorke. Ty sa zbláznil? Zostane tu. Chceš, aby kvôli tvojmu blbému autu spadol celý plán? A to čo, ho tu mám tak nechať, aby ho tak došlo ho? To vyšlo ho tú trachotinu, čo? Ale prosím ťa, prestaň, chceš, aby nás tu videl. Vieš kto? To. Vieš kto? No nevieš? A ty pána, není toto kalif? No. No. Pozor, trafil ťa!